Mama sa mení a takmer nikto si to nevšíma. Jej sny už nie sú ako kedysi. V noci sa strháva zo sna. Unavená, ako by niesla neviditeľné bremeno. Niekedy ju zmrazí chlad, inokedy spaluje horúčava, jej srdce bije prudko. Spomienky sa strácajú a slzy sa objavia nečakane. V zrkadle niekedy nespoznáva ženu, ktorá sa na ňu díva a spoločnosť je krutá, vraj preháňa, hrá divadlo, alebo je to len vek. Ako keby si toto niekto dobrovoľne vybral. Pravda je iná. Jej telo zatvára staré kapitoly a otvára nové. Nie je to neznesiteľné, je to premena. Od ženy, ktorou bola, k múdrej mame, ktorá sa rodí. A predsa sa cíti neviditeľná. Pretože žije vo svete, ktorý oslavuje mladosť a krásu, ale zabúda na zrelú mamu, ktorá potrebuje trpezlivosť, nehu a podporu, nepotrebuje odsudzovanie. Potrebuje objatie, pochopenie a niekoho, kto jej povie: som s tebou, nie si sama.